Kde je môj kopil? Niekde by tu mal byť. Dneska mám s ním letieť. Dobrý deň. Dobrý deň. Dneska poletíme pán kopilot za Boeingom 767-300ER spoločnosti Delta Airlines. Aha. Ste pripravení na nočnú smenu? Sem. Dobre, poďme na to. Naštartovať motory! No čo, jak si užívaš let? Dobre. Super. No! Kapitán, pozrite sa na kontrolky. Sakra, budeme musieť pristať bez podvozkov. No, čo budeme robiť ďalej? Ideme na to. Áno. Fuj, to bolo veľmi drsné bez podvozkov.